Ako ste sa nejako držali v tej kondícii, či už po tej telesnej alebo psychickej stránke, nejaká psychohygiena a takéto záležitosti? Áno, dobrá otázka. Každý deň, po každom nakrúcaní, som došiel domov, som sa najedol a išiel som spať. A samozrejme, boli tam ešte nejaký, bolo pár minút, tak príprava na ďalší deň, pretože na celý mesiac a pol dopredu sa nedokážete. Možno mať naučené texty, ale každý deň odrazu zistíte, že aha, tá línia sa uberá trošku týmto smerom, tam sme pritvrdili, tam musíme ubrať. Čiže vlastne pracujete aj doma. Je to náročné, ale myslím, že stálo to za to. Doporučujem. Čiže ten spánok vlastne je taký, ako čo vám tak pomáha? Určite. Ak zaspíte, nie je nič lepšie. Ultimátum v sobotu o 20:35 na Jojke.